Nedávno mi u lekára diagnostikovali vysoký krvný tlak. Bol to šok a do veľkej miery to zmenilo môj život. Rozhodol som sa konať, začleniť lieky do dennej rutiny a sledovať krvný tlak. Dnešné tlakomery s hadičkami mi veľmi nevyhovujú. Cítim sa pri nich ako v nemocnici. Až kým som neobjavil Omron Evolve. Tento tlakomer je prenosný, úplne bez hadičiek a presný v každej polohe. Aplikácia Omron Connect prenesie údaje do môjho smartfónu. Môžem sledovať pokrok, chápať výsledky a zdieľať údaje s lekárom. Vďaka Omron Evolve je môj život späť v normále. Omron Evolve – revolúcia v meraní krvného tlaku.